Dobrý deň prajem. Dovolte mi, aby som vás privítal pri školení k ochrane osobných údajov pre vstupné školenie jednak pre nových zamestnancov, ale rovnako preškolenie zamestnancov ktorejkoľvek organizácie na Slovensku. Dovolím si začať legislatívnymi požiadavkami, legislatívnym základom, ktoré sa vzťahuje na ochranu osobných údajov. Jednak určite si pamätáme tzv. Lisabonskú zmluvu, ktorou sa menila zmluva o Európskej únii a zmluva o založení Európskeho spoločenstva, ktorá bola verifikovaná 1.12.2009, z ktorej samozrejme sa Charta základných práv Európskej únie stala záväznou súčasťou primárneho práva únie s rovnakou právnou silou, ako sú zakladajúce zmluvy Európskej únie. Z nej nám potom vyplynula ďalšia legislatíva, najmä tá, ktorú veľmi dobre poznáme. Jedná sa o nariadenie Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie 2016/679, ktoré priamo vstúpilo do platnosti 27. apríla 2018 a je to nariadenie o ochrane fyzických osôb pri spracúvaní osobných údajov a o voľnom pohybe takýchto údajov. To je práve to nariadenie GDPR. Hej. Potom sú ďalšie. Chcem ešte upozorniť, je to nie nariadenie o ochrane osobných údajov, je to nariadenie o ochrane fyzických osôb pri spracúvaní osobných údajov. Hej. To je veľmi dôležité, to si treba uvedomiť. A potom ďalej smernica Európskeho parlamentu z 27. apríla 16 o stíhaní a trestných činoch. Na Slovensku máme samozrejme aj vlastnú legislatívu, najdôležitejšia kľúčová je Ústava Slovenskej republiky. Ďalej sme vydali zákon číslo 18/2018, ktorý je priamym pokračovateľom predchádzajúcej právnej úpravy, jednak veľmi dobrého zákona 122/2013 zbierky zákonov a prvej právnej úpravy k ochrane osobných údajov zákona 428 z roku 2002. Hej, to znamená, že skutočne my tú ochranu osobných údajov na Slovenskej republike máme už viac než 20 rokov. Vyhláška Úradu na ochranu osobných údajov číslo 158/2018 o postupe a posudzovaní vplyvu na ochranu osobných údajov. Samozrejme zákonník práce najmä sa využíva pri monitorovaní práce zamestnanca, teda zákon číslo 311/2001 z neskorších predpisov, občiansky zákonník, hej, správny poriadok, trestný zákon, zákon o kybernetickej bezpečnosti v aktuálne platnom znení, ktorý bude v roku 2024 novelizovaný, respektíve bude vydaný nový zákon. Mnohí sa nás pýtajú, že OK, bol prijatý v roku 2018, bolo nariadenie GDPR, vstúpilo do platnosti, veď odtedy sa vlastne nič nezmenilo. No ja si dovolím teraz len veľmi rýchlo upriamiť vašu pozornosť na rôzne usmernenia Európskeho výboru pre ochranu osobných údajov a judikáty od roku 2022. Samozrejme si ich nebudeme prechádzať, lebo ich je veľmi veľa, len aby ste teda si všimli, že naozaj tých usmernení je dosť na jednotlivé tie časti zamerané podľa jednotlivých agend a jednotlivých kapitol z pohľadu spracúvania osobných údajov. V roku 2023 sme sa venovali nielen v Európskej únii, ale aj na Slovensku cookies. Určite ste si všimli pri pripájaní sa na webové stránky rôznych prevádzkovateľov, to sú tie cookies listy. Ešte v roku 2022 aj náš úrad pre reguláciu elektronických komunikácií vydal usmernenie v máji roku 2022 práve pre zverejňovanie cookies a vlastne spracovanie osobných údajov na webovských stránkach. Povedzme si teda niečo k tomu nášmu najdôležitejšiemu zákonu. Ústava Slovenskej republiky podľa článku 19 zaručuje každému právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti, osobnej cti, dobrej povinnosti a na ochranu mena, právo na ochranu pred neoprávneným zasahovaním do súkromného rodinného života a tiež právo na ochranu pred neoprávneným zhromažďovaním, zverejňovaním alebo zneužívaním údajov o svojej osobe. Týka sa nariadenia aj vás, áno, týka sa každej fyzickej osoby, ktorých sa spracúvajú osobné údaje. Stačí, že prevádzkovateľ zamestnáva ľudí, spracúva údaje o klientoch, v prípade vlastní kamerový systém. Tu nás si môžeme pozrieť takú asi grafiku, ako sme pripravili, to znamená na ľavej strane máme teda povinnú osobu, je to nejaká organizácia, ktorá má svoje IČO,
v zmysle zákona na ochranu osobných údajov sa to volá prevádzkovateľ. Čiže môže to byť, či je to mestský obecný úrad, či je to nejaký orgán štátnej správy, ako je napríklad štátna veterinárna potravinová správa, ministerstvo dopravy a čo ja viem kto, tak, alebo organizácia z nejakého komerčného sektora, banka a tak ďalej, tak má nejaké svoje úlohy a základnou úlohou pri ochrane osobných údajov je samozrejme, aby ten prevádzkovateľ prostredníctvom prijatých primeraných technických, organizačných a personálnych opatrení zabezpečil dostupnosť, dôvernosť a integritu pri spracovaní osobných údajov dotknutých, čiže tých fyzických osôb a tým má minimalizovať možnosť vzniku bezpečnostných incidentov. Samozrejme podľa povahy organizácie musí prijať v rôznom stupni a rozsahu príjma teda nejaké konkrétne opatrenia. Aká je teda legislatíva? My sme si čiastočne už o nej hovorili. To máme tú strednú tabuľku, to znamená, máme nejaké nariadenie GDPR, máme ústavu a máme národnú legislatívu, ktorá teda napomáha v rámci nejakých zákonných noriem plniť tú základnú úlohu prevádzkovateľovi. Aké sú dozorné orgány? Dozornými orgánmi jednak samozrejme je Úrad na ochranu osobných údajov, samozrejme aj Národný inšpektorát práce, Úrad na reguláciu elektronických komunikácií a poštových služieb, o cookies sme si pred chvíľkou hovorili, ale samozrejme pre nás tým dozorným orgánom, tým kontrolným orgánom je aj samotná dotknutá osoba. A to je ten zamestnanec, bývalý zamestnanec, uchádzač o zamestnanie, rodinný príslušník zamestnanca, naša stránka, pokiaľ sme úrad, návšteva, ale aj náhodný okoloidúci kvôli kamerovému systému. Možno viete, ale viac než polovica podnetov na dozorný orgán Úrad na ochranu osobných údajov za rok 2022 a za chvíľočku aj za rok 2023 podľa štatistik bola práve na kamerové monitorovacie systémy, či už od susedov alebo od náhodných okoloidúcich. Na to, aby sa plnil aj nejaký dozor, tak samozrejme ten interný auditor na riadenie ochrany osobných údajov je vlastne zodpovednou osobou, je to zákonná povinnosť, ktorá je definovaná v paragrafe 44 a 46 zákona o ochrane osobných údajov. Poverenie teda na výkon činnosti zodpovedné osoby môže robiť buď teda interný zamestnanec alebo externý špecialista. Dávam do pozornosti problematiku pri internom zamestnancovi. Veľký pozor na konflikt záujmov, pokiaľ je to nejaký vedúci zamestnanec ktoréhokoľvek úseku a on určuje prostriedky a účel spracovania akých účelov agent, tak samozrejme tým pádom je v konflikte záujmov, nemôže si auditovať svoju prácu z pohľadu zodpovednej osoby. A samozrejme cieľom alebo cestou na dosiahnutie cieľu jednak je podrobná analýza, je riadená dokumentácia, samozrejme školenia zamestnancov, personálu a teda nejaký manažer informačnej bezpečnosti, manažment bezpečnostných incidentov a prípadne nejaká softverová podpora. Aká je komplexnosť ochrany osobných údajov v organizácii? Jednak mali by sme mať prijatú zodpovednú osobu, čo sa týka štátnej a verejnej správy, tam je to povinnosť, alebo tam, kde sa sníma nadmerné množstvo osobných údajov pri kamerových systémoch, pri ostatných organizáciách je to dobrovoľná činnosť, tam odporúčam do pozornosti zákon na ochranu osobných údajov, ako sme si vraveli, paragrafy 44 a 46, kde je to zadefinované, je to teda nejaký auditor ochrany osobných údajov. Samozrejme, jednou z kľúčových dokumentov je záznam o spracovateľských činnostiach prevádzkovateľa. Veľkým argumentom pri preukazovaní zavedenia systému bezpečnosti sú práve aktualizované poučenia a poverenia oprávnených osôb. Spravidla sa realizujú pri nástupe do zamestnania, mali by byť veľmi podrobné a potom sa revidujú a mali by sa revidovať aspoň raz za 2 roky. Je kľúčové, aby organizácia mala teda popísané bezpečnostné opatrenia na ochranu osobných údajov. Opäť vyvarujem pred tým, aby tie opatrenia boli len formálne, ale tieto opatrenia by mali kopírovať ten stav, ktorý je priamo v organizácii a tieto opatrenia sa menia v čase. Samozrejme, z jednou z veľkých povinností je povinnosti transparentnosti je mať vypracované a vypublikované informačné povinnosti, jednak teda informačnú povinnosť celkovú pre organizáciu, môže byť delená pre verejnosť a interná pre zamestnancov. Čo sa týka užívateľov kamerových monitorovacích systémov, tak tam jednoznačne zo zákona je povinnosť pre kamerové bezpečnostné systémy mať prvú
a druhú vrstvu kamerového bezpečnostného systému. Budeme si hovoriť, samozrejme mať nejakú ďalšiu internú dokumentáciu, smernicu pre kamery, kľúčový poriadok a ďalšie opatrenia. Výkon dohľadu môže byť vykonávaný interne alebo externe. Pre našich klientov vykonávame a realizujeme službu zodpovednej osoby. V tomto prípade, keďže si pozeráte toto vstupné školenie, tak pre tohto nášho zákazníka realizujem výkon funkcie zodpovednej osoby ja, teda Roman Václav. Tu sú na mňa, nech sa páči, telefonické a mailové kontakty a webová stránka, kde si môžete o mojich dosiahnutých nejakých pracovných a študijných úspechoch a teda a dozvedieť sa ďalšie informácie podrobnejšie o tom, čo vykonávame, akým spôsobom a do akej hĺbky. Príklad zverejnenia informačnej povinnosti na webovom sídle organizácie. Tu nám máme opäť, dovolil som si otvoriť štátnu veterinárnu a potravinovú správu, kde teda na ľavej lište, mrzí ma to, je to úplne náspodu, vľavo je časť ochrana osobných údajov a potom je tá ochrana osobných údajov rozpísaná až do nejakého bodu, myslím, že tam je 6 alebo 7, kde sú potom vypublikované, kde je vypublikovaná informačná povinnosť a ďalšie náležitosti. Poučenie, poverenie oprávnenej osoby, už sme si pred chvíľočkou hovorili, že je veľmi dôležité. Je to písomný dokument s popisom agent a účelov osobných údajov, spracovateľských činností a lehôd spracovania pre konkrétne funkčné miesto oprávnenej osoby. Popisuje, aké osobné údaje môže v jednotlivých agendách oprávnená osoba pri výkone svojej činnosti spracovať a všetky ostatné činnosti má mať zakázané. Obsahuje základný súbor bezpečnostných opatrení, to znamená, tá oprávnená osoba už jednoznačne vie, aké opatrenia ona musí dodržiavať pri tom spracovaní osobných údajov a čomu sa má vyvarovať. Samozrejme, tá oprávnená osoba dokument autorizuje podpisom a zároveň tým získa prístup aj k internej bezpečnostnej dokumentácii. K tomu ten tretí stupeň toho všetkého je práve školenie alebo preškolenie, to je to, čo absolvujete práve teraz. Aké sú primárne aktíva ochrany osobných údajov? Tak jednak sú to samotné osobné údaje. To sú tie naše dáta, o ktorých sa rozprávame. Potom sú to tie jednotlivé spracovateľské činnosti, to znamená, môžeme to nazvať agendy, informačné systémy osobných údajov. A samozrejme, veľmi kľúčové primárne aktíva ste vy, oprávnené osoby a samozrejme zodpovedná osoba alebo zodpovedné osoby ako auditory v organizácii. Tu si môžeme ukázať veľmi plasticky, ako vyzerá vlastne ochrana osobných údajov, takto si to môžete predstaviť v tej organizácii. To znamená, že máme tu na úplne vľavo v tom pomarančovom poli oprávnené osoby a zamestnancov. Vidíte, že je nejaký štatutár, má nejakú sekretárku, sú tam nejakí funkční šéfovia, sekčný obchodný riaditeľ, samotný obchodník, vzdárka, personalista, účtáreň, vrátnik a tak ďalej. A samozrejme tie ich role sa prekrývajú s účelmi spracovania, každý má k niečomu prístup, štatutár samozrejme z povahy svojho aj pracovného zariadenia a platnej legislatívy mám prístup ku všetkým agendám, ale už tie následovné pracovné pozície, tie role majú len k tým vybraným agendám, ku ktorým teda majú z povahy nejakého organizačného poriadku prístup. A tam sa už potom ďalej regulujú všetky bezpečnostné opatrenia. Po dôslednom popise každého účelu spracovania, to znamená tej agendy, a priradenia k jednotlivým pracovným pozíciám, pod ktorými sú samozrejme zidentifikované konkrétne fyzické osoby, riešim ďalší veľký blok a to sú sprostredkovateľia. Sprostredkovateľia sú iní prevádzkovateľia, ktorí nám pomáhajú pri riešení nejakých agend a pritom aj sa dostanú k spracovaniu osobných údajov, aj prehliadanie je spracovanie, dovolím si pripomenúť, takže treba si na to dávať veľký pozor. To znamená, ak mám nejakú externú IT organizáciu, ktorá sa mi stará o IT, môže mať samozrejme nejakú externú mzdovú a personálnu spoločnosť, firmu, ktorá mi robí BOZP služby, hej, požiarnú ochranu, pracovnú zdravotnú službu, ale samozrejme aj nejakú SBS-ku, ktorá sa mi stará o bezpečnosť a má prístup ku kamerovému systému. To sú všetko naši sprostredkovateľia, ktorí zase majú svoj personálny substrát, ktorý treba popísať. A na tento celý komplex sa pripravuje bezpečnostná dokumentácia. Vidíte, že už z tohto z povahy veci a logiky nie je možné použiť nejakú unifikovanú dokumentáciu, ale jednoznačne treba si každú organizáciu rozobrať do detailov a nastaviť všetky tieto parametre, ktoré sa aj menia v čase. Generovanie dokumentov je tam preto, pretože
My to samozrejme, tých povinností je veľmi veľa, riešime to cez samotnú aplikáciu. To generovanie znamená, že majú byť nejaké finálne dokumenty, o ktorých sme si čiastočne hovorili, že sú aj vypublikované v rámci povinnosti transparentnosti a zákonnosti spracovania osobných údajov. Čiže jednak je to informačná povinnosť vo vzťahu k zamestnancom, informačná povinnosť o kamerách, pokiaľ ich mám, to znamená o kamerových monitorovacích systémoch, záznamy o spracovateľských činnostiach, poučenia a poverenia oprávnených osôb. Je dôležité si evidovať bezpečnostné incidenty. Pokiaľ je to ten bezpečnostný incident závažného charakteru, tak samozrejme idú hlásenia na úrad na ochranu osobných údajov. Konkrétne organizačné opatrenie sú napríklad je smernica o kľúčoch a kľúčový poriadok. Tam, kde spracúvam osobné údaje na právnom základe oprávnený záujem, musím pri preukazovaní zákonnosti spracovania mať vypracované testy proporcionality. Samozrejme, pokiaľ dotknuté osoby sa dožadujú informácií, tak musí mať systém o spracovaní svojich osobných údajov, musí mať zavedený systém odpovedí dotknutým osobám, evidovací záznamy o likvidácii osobných údajov, záznamy personálnej bezpečnosti, samozrejme nejaké správy z manažmentov rizik, správ z interných a externých auditov a tak ďalej. Čiže naozaj tej dokumentácii nie je to len nejaký statický bezpečnostný katalóg alebo proste, ako to vravíme, že nejaký farebný časopis, v ktorom sú len nejaké všeobecné popisy, ale skutočne to musí byť veľmi realistická bezpečnostná dokumentácia. Tie agendy vidíte, že sme si pred chvíľočkou popisovali takmer v každej alebo v každej organizácii, ktorá zamestnáva čo len jednu osobu. Je to mzdová personálna agenda, agenda dochádzky, ak máme teda kamerové monitorovacie systémy, projekty zo štrukturálnych fondov, samozrejme máme nejakú ekonomiku, účtovné doklady, správu registratúry, to znamená došla, vyšla pošta, sťažnosti a petície. V dnešnej dobe už sa každý zaoberá aj problematikou bezpečnosti, to znamená kybernetická informačná bezpečnosť, to je samostatná agenda, ktorú nám už častokrát ukladá aj zákon, nie je to len teda tým právnym základom nie je len oprávnený záujem prevádzkovateľa, ale je to práve ten zákon o kybernetickej bezpečnosti, pokiaľ ste povinnými osobami. Samozrejme môže tam byť nejaká bádateľská agenda v archíve a tak ďalej. Základné zásady GDPR, čiastočne sme sa ich dotkli, zákonnosť, spravodlivosť a transparentnosť pri spracúvaní. Zákonnosť je jednoznačné, musíme mať určený právny základ, spravodlivosť teda smerom k dotknutým osobám a transparentnosť to sú práve tie povinnosti pri publikovaní, zverejňovaní informačných povinností. Je dôležité mať obmedzený účel spracúvania len na dosiahnutie toho konkrétneho účelu spracúvania. Čiže len jednoznačne nemôžeme zlučovať viacero účelov spracúvania. Je dôležité využívať tzv. Minimalizáciu údajov, to znamená, ak osobné údaje mám spracovať len v tom minimálnom rozsahu, aby som dosiahol účel, nebudem si ja k tomu pripájať ešte nejaké ďalšie osobné údaje naviac, čo keby som to náhodou potreboval. Nie, minimálny rozsah. Spravidla, pokiaľ mám právny základ zákon, čo je 90% agent v organizácii, tak len skrátka môžem spracovať tie osobné údaje, ktoré sú napísané v tom zákone. Ak by som chcel spracovať nejaké naviac, musel by som využiť právny základ, napríklad súhlas, častokrát sa to realizuje, ale pozor, tu na už mi prichádza tá minimalizácia údajov, tak sa budeme pýtať, a prečo to potrebuješ, prečo si potrebuješ pýtať ten súhlas, na čo ti to je, keď ti zákon jednoznačne určuje, že len tento minimálny rozsah osobných údajov máš spracovať. Dôležitá je tiež lehota uchovávania, to znamená až po začatiu spracovania, až po likvidáciu, tak ako ju mám určenú. Samozrejme, kľúčová je bezpečnosť spracovania, to znamená garancia integrity a dôvernosti pri spracovaní. To znamená, že tie údaje nebudú nejako zneužité, pozmenené a nedostanú sa k ním neoprávnené osoby. A samozrejme, veľmi dôležitá ako celková je zodpovednosť prevádzkovateľa. Kto je dotknutou osobou? No každá fyzická osoba, ktoré osobné údaje sa spracúvajú. Zodpovednou osobou je osoba určená prevádzkovateľom alebo sprostredkovateľom, ktorá si plní úlohy podľa tohto zákona. To je ten auditor v organizácii, kde teda externe ho vykonávam v súčasnosti ja, Roman Václav. A spracovaním osobných údajov, tu na to je veľmi dôležité, je to ktorákoľvek spracovateľská operácia alebo súbor spracovateľských operácií s osobnými údajmi. A to najmä, a prosím počúvajte, získavanie, zaznamenávanie, usporadúvanie, štrukturovanie, uchovávanie, zmena, vyhľadávanie, prehliadanie, využívanie, poskytovanie prenosom, šírením alebo iným spôsobom, preskupovanie alebo kombinovanie,
obmedzenie, vymazanie, aby som doplnil ešte likvidácia, a teda bez ohľadu na to, či sa vykonáva prostredníctvom automatizovaných prostriedkov, čiže počítače, servery a tak ďalej, software, alebo neautomatizovanými prostriedkami, to znamená nejaká papierová dokumentácia. Čiže naozaj legislatívci sa v tomto prípade vybláznili a zadefinovali celý ten rozsah spracovateľských operácií. Skutočne vám stačí, keď vám príde akoby nevyžiadaná pošta, e-mail, vy si ho prečítate, už spracovate osobné údaje, či tá zodpovednosť je na strane prevádzkovateľa, treba si na to dávať veľký pozor. Oprávnenou osobou je teda každá fyzická osoba prevádzkovateľa, sprostredkovateľa, ktorá spracúva osobné údaje, čiže spravidla sú to zamestnanci, čiže vy. Prevádzkovateľom je každý, kto sám alebo spoločne s inými vymedzí účel a prostriedky spracúvania osobných údajov. Sprostredkovateľom je každý, kto spracúva osobné údaje v mene prevádzkovateľa. Treťou stranou je každý, kto nie je dotknutou osobou, prevádzkovateľ, sprostredkovateľ alebo iná fyzická osoba. To znamená, to môžu byť napríklad všetky tie typy poisťovní, ktoré sa pri mzdovej a personálnej agende im sa posielajú výstupy, osobné údaje a tak ďalej, či sú to zdravotné poisťovne, sociálna poisťovňa a tak ďalej a iné tretie strany. Čo možno považovať za osobný údaj? No poviem tak, že vlastne je to akýkoľvek údaj, ktorý vie identifikovať akúkoľvek fyzickú osobu. Samozrejme, tie základné osobné údaje všetci veľmi dobre poznáme, meno, adresa, samozrejme priezvisko, adresa, titul, dátum narodenia, rodné číslo, pohlavie, osobný stav, občianstvo, vyobrazenie tváre, to znamená, je úplne jedno, či je to videonahrávka alebo len fotografia, takže skutočne vyobrazenie, e-mailová adresa, telefónne číslo, cookies, lokalizačné údaje, IP adresa a tak ďalej. Tieto patria viac menej spravidla medzi bežné osobné údaje, ale samozrejme tam patrí aj e-mail súkromný a služobný, telefónne čísla súkromné a služobné, kamerový záznam, subjektívne názory, informácie, hodnotenia, vykonané nákupy a nákupné správanie a tak ďalej. Pri fotografiách je to taká zaujímavá téma, pretože fotografie sa môžu využívať v prípade nejakých bezpečnostných opatrení. Samozrejme musí to byť prekonzultované so zamestnancami. Tam by vás pravidla právnym základom oprávnený záujem prevádzkovateľa, ale zase musia byť zrealizované testy proporcionality, ale sú aj iné možnosti, kedy fotografiu je možné využiť. Rodné číslo, ako sme donedávna vedeli, a patrilo to teda medzi zvlášť citlivé osobné údaje, v súčasnosti teda je definované v paragrafe 77 odstavca 4 a jeho spracovanie je vlastne povolené, ak je, alebo využitie, ak je nevyhnutné na dosiahnutie daného účelu spracovania. Hej. To znamená, je to kľúčové, aby ste ho nevyužívali na nejaké aktivity, kde nepotrebujete. Typický príklad je, ja neviem, pokiaľ posielate elektronicky, alebo sú vám posielané elektronicky mzdové listy alebo pásky, tak aby napríklad heslo na otváranie nebolo vaše rodné číslo. Alebo by to bol aby to bolo použité ako identifikátor pri platbách. No na to majú byť osobné čísla a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Čo sa týka citlivých osobných údajov, čiže osobné údaje z kategórie osobitných osobných údajov, sú to údaje o rasovom či etnickom pôvode, zdravotnom stave, tam veľký pozor, potvrdenia o tehotenstve, invalidite, preventívne prehliadky, testy na požitie alkoholu, údaje o psychickej pracovnej spôsobilosti, potvrdenia o práce neschopnosti. Najmä pri prenosoch si treba dávať veľký pozor, žiadne e-mailové prenosy a podobné záležitosti. Údaje o sexuálnej orientácii, genetické údaje, biometrické údaje ako sken sietnice oka, otlačok prstov, iné údaje, výpis, odpis z registra trestov, členstvo v odborovej organizácii. Čiže tieto citlivé osobné údaje z pravidla zakázané spracovať v prípade, ak nie sú povolené výnimky, to znamená nejaký zákon umožňuje prevádzkovateľovi, aby ich mohol spracovať. Čo sa týka spracovania osobných údajov zamestnancov, to je veľmi zaujímavá téma. Zamestnávateľ je oprávnený poskytovať osobné údaje zamestnanca alebo zverejniť osobné údaje v rozsahu titul, meno, priezvisko, pracovné zaradenie, služobné zaradenie, funkčné zaradenie, osobné číslo zamestnanca alebo zamestnanecké číslo zamestnanca, odborný útvar, miesto výkonu práce, telefónne číslo, faxové číslo, adresu elektronickej pošty na pracovisko a identifikačné údaje zamestnávateľa, ak je to ale potrebné v súvislosti s plnením pracovných povinností, služobných povinností alebo funkčných povinností dotknutej
osoby. Poskytovanie osobných údajov alebo zverejnenie osobných údajov však nesmie narušiť vážnosť, dôstojnosť a bezpečnosť dotknutej osoby. Prevádzkovateľ môže spracovať aj teda genetické, biometrické údaje alebo údaje týkajúce sa zdravie, ale na právnom základe osobitného predpisu alebo medzinárodnej zmluvy. Pred chvíľočkou sme si hovorili, teda ak existuje nejaký zákon, tak ich môžeme spracovať. A samozrejme existuje aj možnosť spracovania pre archiváciu, historický a vedecký výskum, štatistický účel, ale tam už musia byť prijaté primerané záruky, to znamená nejaká pseudonymizácia, minimalizácia údajov a tak ďalej. Tu na niečo k tej fotografie, to znamená, že fotografia sa spracúvajú nejakými, treba prijať primerané opatrenia, ak sa spracúvajú osobitnými technickými prostriedkami, ktoré teda potvrdzujú jedinečnú identifikáciu fyzickej osoby, napríklad dochádzkový systém. Môže byť právny základ súhlas, ktorý je veľmi nestabilný, alebo teda oprávnený záujem prevádzkovateľa za určitých okolností. Na marketingové účely jednoznačne súhlas. Pri bezpečnosti prevádzky tam je opäť oprávnený záujem. Pri strážnej bezpečnostnej službe na to je osobitný právny predpis a tak ďalej. Samozrejme, pri klientoch, fotografia klientov pre marketingové účely opäť musí byť využitý len súhlas dotknutej osoby. Pri téme ochrany osobných údajov treba povedať, že jedným z kľúčových faktorov, ako sme si vraveli, je dokumentácia, je samozrejme rôzne typy poučení a poučení oprávnenej osoby a ďalšou veľkou témou je vzdelávanie zamestnancov. To znamená, že zodpovedná osoba jednak teda vykonáva dohľad nad ochranou osobných údajov, pripravuje pre vás procesy vzdelávania, je to teda váš interný auditor, v podstate aj manažer informačnej bezpečnosti a ochrany osobných údajov v jednom. Vždy, keď riešime teda, aké skúsenosti by mala mať táto zodpovedná osoba, no tak určite by to nemal byť len nejaký pracovník z ITčka, alebo by to nemal byť len čisto pracovník z nejakého legislatívneho odboru alebo compliance, alebo len pracovník, dajme tomu, z odboru miest a účtovníctva alebo HR, ale mal by zahrňať, mal by poznať viacero oblastí, jednak z oblasti práva, z oblasti informačnej kybernetickej bezpečnosti, ale aj IT, pretože drvivá väčšina toho spracovania sa nám prenáša do elektronickej formy a tam už treba príjmať aj ďalšie opatrenia. Tu nám máme 10 spôsobov, ako si chrániť osobné údaje. Jednak netreba klikať na konkrétne internetové odkazy, treba používať viacstupňové overenie, vymazávať staré konverzácie, ktoré máte v e-mailoch, obmedziť požiadavky užívateľov v nastaveniach, tam, kde vám poskytujú nejaké bohaté členenie, kde si môžete vyplňovať o sebe množstvo informácií. Nie, radšej skúste len jednoducho popísať tie základné údaje, nie je potrebné zverejňovať čokoľvek o sebe. Nemusíte zdieľať takisto svoju polohu pri každej situácii, to znamená, že treba si na to dávať pozor. Nedôverujte správam, ktoré vám sľubujú okamžité výhody, alebo takisto súrne správy. Pokiaľ by vás niekto nútil, rýchlo kliknite alebo rýchlo vykonáte takúto operáciu, lebo budete mať za to osobný prospech, tak tam už je vidno, že tam sa skrýva nejaká kuleha, treba si na to dávať veľký pozor. Samozrejme, kľúčové je používať silné heslá a urobiť si aj nejakú svoju vlastnú internú politiku heslovú. Neinštalovať si do počítačov zbytočnosti a 10. bod, plátajte a aktualizujte svoje softvery. Týchto 10 spôsobov jednak vydala Slovenské kybernetické centrum, kompetenčné certifikačné centrum kybernetickej bezpečnosti v spolupráci s Úradom na ochranu osobných údajov. Právne základy spracovania osobných údajov je ich 6, povieme si tie 3-4 najhlavnejšie. Jednak je to súhlas dotknutej osoby, ktorý by mal byť slobodne daný, konkrétny, informálny, jednoznačný, je to prejav vôle dotknutej osoby. To znamená, že táto súhlasí skutočne so spracovaním osobných údajov. Mal by byť jednoznačný úkon potvrdzujúci aj nejaký čas, kedy bol zrealizovaný, ideálne, pokiaľ je teda v písomnej forme, alebo teda pokiaľ je na nejakej videonahrávke. Možnosť odvolania, musí to byť rovnako jednoduchý úkon ako udelenie súhlasu, inak je neplatný. Hej. Ak je jasný nepomer medzi dotknutou osobou a prevádzkovateľom, opäť je neplatný tento súhlas. Hej. Ak je vynúcovaný, tým pádom, hej, na to si treba dávať veľký pozor. Takisto aj podmienený súhlas je neplatný, hej, alebo nekonanie. Ak nebudete toto realizovať, tak vlastne súhlasíte, alebo prečítaním tohto dokumentu súhlasíte. To sú neplatné úkony. Tam nemáte právny základ.
Samozrejme, je dôležité, aby bol tento súhlas oddelený od iných informácií, ktoré so súhlasom nesúvisia. Potom je to zmluvný základ, hej, to spracovanie je nevyhnutné naplnenie zmluvy, ktorou zmluvnou stranou je dotknutá osoba. Hej, to už sú rôzne typy, napríklad je to pracovná zmluva, hej, dohoda podľa zákonníku práce, čiže zamestnanci, zmluva o poskytovaní iných služieb klientom, napríklad v prípade hotelových služieb, rôznych podujatí, svadieb, konferencií, čiže tam mám nejaký zmluvný základ. Takisto, keď si nakupujem napríklad tovar prostredníctvom nejakých e-shopových služieb, alebo teda od nejakého dodávateľa. Opäť je to nejaký zmluvný vzťah, hoci nepodpisujem klasickú zmluvu, ale objednávam si tovar, čiže jedná sa o zmluvný vzťah, ale môže to byť aj nájomná zmluva, krátkodobý prenajom priestorov a tak ďalej. Tu je najčastejší právny základ a to je práve zákonná povinnosť, paragraf 13 písmeno C, to znamená, existuje nejaký zákon, ktorý mi hovorí o tom, že teda môžem spracovať definovaný rozsah osobných údajov. Veľmi kľúčový je oprávnený záujem prevádzkovateľa, to znamená, že prevádzkovateľ si určí na účely oprávnených záujmov spracovanie osobných údajov, ale pozor, tieto nesmú prevažovať nad základnými ľudskými právami a slobodami tých zamestnancov. Tam sa práve realizujú testy proporcionality alebo balančné testy. Samozrejme, fyzické osoby majú právo na námietku, na výmaz a na transparentnosť spracovania. Čiže jednoznačne treba, aby toto prevádzkovateľ akceptoval a potom je povinný vykonať znovu test proporcionality. Hej. Pri priamom marketingu jednoznačne okamžite treba skončiť a prestať spracovať osobné údaje, pretože tam je tá požiadavka oprávnenej osoby jednoznačne nad záujmami toho konkrétneho prevádzkovateľa. Komplexnosť ochrany osobných údajov, dnes sme sa to trošku už aj dotkli, komplexným riešením určite nie je statický katalóg s honosným názvom bezpečnostná dokumentácia, ale riešení sú implementované a pravidelne kontrolované organizačné, technické a personálne opatrenia, tak aby ste garantovali dostupnosť, dôvernosť a integritu spracovaných osobných údajov a tým samozrejme minimalizovali vznik bezpečnostných incidentov. V našom prípade my pre našich klientov poskytujeme tzv. Bezpečnostný portál, cez ktorý sa realizujú všetky hlásenia, to znamená, aby online tá zodpovedná osoba vedela od z každej organizácie, teda akékoľvek ľubovoľné zmeny, ktoré tam nastali. Ďalej sa tieto dáta spracúvajú v konkrétnej softwarovej aplikácii, ktorá má jednotlivé moduly a je tam samozrejme aj modul, keď si všimnete vľavo dole, modul ochrany osobných údajov s väzbami posúdenia vplyvu. Takto nejako vyzerá hlavná stránka, ale je tam bezpočet funkcií a to používa jednak zodpovedná osoba a jednak vlastníci jednotlivých agent alebo teda konkrétnych aktív. Čiže majú tam prístup do všetkých týchto častí. Takto vyzerá napríklad jedna z tých hlavných kariet, tu si všimnete na ľavej strane sú označené práve tie jednotlivé agendy a tie sú ďalej rozpísané, rozdetailizované a z toho sa potom generuje aj tá konkrétna dokumentácia, generujú sa aj poučenia oprávnených osôb, čiže je to softwarová aplikácia, ktorá práve slúži na riadenie celého procesu ochrany osobných údajov. Pokiaľ ste našim klientom, tak vlastne tieto dáta sa využívajú v tejto aplikácii. Nie sú tam samozrejme nahraté osobné údaje zamestnancov. Sú tam nahraté len tie údaje s prostredníctvom alebo sa spracovajú len tie údaje, ktoré sú potrebné na riešenie celej agendy ochrany osobných údajov. 7 základných opatrení pri kybernetickej bezpečnosti týkajúcich sa ochrany aktív a osobných údajov. Len trošičku nakoniec do toho zabrdneme, pretože sa nám prelína kybernetická bezpečnosť s ochranou osobných údajov, ako sme si spomínali, že kľúčová je ochrana hardwareovej infraštruktúry, aktívna bezpečnosť dát, pravidlá pre bezpečné používanie internetu, ochrana dátovej siete, ochrana serverov, ochrana firemných aplikácií a správy koncových počítačov. O viacerých týchto témach sa dozviete na samostatnom školení pri téme kybernetickej bezpečnosti. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Som vám k dispozícii v prípade ďalších otázok.